Predstavte si následovnú situáciu. Ste otecko rodiny a chystáte sa kupovať nové auto. Máte rozpočet 43 tisíc eur a chcete niečo úplne nové, keďže sa vám nechce riešiť nejaké problémy a potenciálne poruchy jazdeniek. Vaše požiadavky sú následovné. Chcete niečo bezpečné, veľké, praktické, priestranné. Vaša manželka vás tlačí do toho, aby ste kúpili SUVčko a koniec koncov to sa vám aj zíde na to, keď budete chodiť na nejaké rodinné výlety, prípadne na chatu. No zároveň niekde v pozadí vašej duše drieme ten taký malý motoristický čertík, ktorý sa chce občas trošku dynamicky povoziť a chce mať najmä poriadny motor pod kapotou, s ktorým sa dá bezpečne predbiehať a ktorý dokáže aj poskytnúť istú dávku jazdeckého zážitku. Tak čo? Čo si na základe týchto požiadaviek vyberiete? Odpoveď na túto neľahkú otázku stojí rovno za mňou a je ňou Seat Tarraco 2.0 TSI FR, ktorý vám ten veľký úsmev na tvári dokáže vyčariť rovno niekoľkými spôsobmi. Jedným z hlavných tromfov Tarraca je nepochybne jeho dizajn, ktorý jednoducho vyčnieva z radu a najmä v tejto výbave FR a vo farebnej kombinácii bielej, čiernej a takej tmavosivej vyzerá to Tarraco jednoducho bezchybne. Na jednej strane pôsobí takým suverénnym, dominantným dojmom, no na druhej strane je také atletické, takže nemáte pocit, že by sa jednalo o nejaké veľké, neohrabané SUVčko. Tento krásny, emotívny predok vás chytí, nech sa na neho pozeráte z akéhokoľvek uhla, všimnite si tú parádnu masku v tej tmavej, sivej farbe. A čo musím pochváliť, tak to je aj funkčná stránka, najmä tie full LED predné svetlomety, ktoré svietia naozaj veľmi dobre, sú vybavené aj funkciou dynamického natáčania, čo je veľmi príjemný prvok, a aj systémom automatického prepínania ďalkových svetiel. Trošku je však možno škoda, že takto parádne vybavené Tarraco, v podstate vlajková loď Seatu, nemá systém, ktorý by vyrezával okolitú premávku. Dokáže len vypínať a zapínať tie diaľkové svetla. Ale inak ten systém funguje super a k tým svetlám nemôžem ani jedno krivé slovo povedať. Pri pohľade z boku si môžete všimnúť pomerne dosť veľkú dĺžku, veľký rázvor, ale aj pomerne solidnú svetlú výšku. Napriek tomu, že je tu ten FR-kový body kit, tak Tarraco má stále dosť slušnú prejazdnosť aj v prípade, že sa vyberiete mierne mimo cesty. Tie veľmi pekné zliatinové kolesa majú rozmer 19 palcov a za nimi sú veľké brzdové kotúče, najmä keď sa pozriete na tieto predné, ktoré signalizujú, že tento dravec sa nielenže dokáže rýchlo rozbehnúť, ale dokážete ho potom aj rýchlo zabrzdiť. Takto parádne vyzerá Tarraco zo zadu. Akože v niektorých uhloch mi tak trošku pripomína takú zmenšeninu BMW X7. Na to sa mi naozaj páči. Čo možno nie je úplne dokonalé, tak to sú tieto fejkové koncovky výfukov. Ale nevyzerá to vôbec zle, tie reálne koncovky sa nachádzajú tam dolu zo spodku auta, sú dve. A ten samotný zadok má tradičný, moderný seatovský podpis s takouto LED linkou, ktorá sa ťahne celým zadkom auta. A v noci to dokáže robiť veľmi pekné divadlo a keď za tým Tarracom idete po tme, tak si ho jednoducho s ničím iným nepomýlite. Keďže toto auto je v pomerne solidnej výbave, tak tu máme aj elektronické otváranie veka batožinového priestoru. No a keď ho otvoríte, tak sa vám naskytne pohľad na 760 litrov objemu, čo je v skutku veľmi príjemný údaj, najmä keď sa bavíme o tom, že by ste Tarraco chceli využívať ako rodinné auto. Toto postačí skutočne každému. Je tu takéto plato, ktoré však bohužiaľ nemá vodiacu kolajničku. To je trošku škoda. Tak toho musíte presne trafiť do týchto zarážok, ale nie je to až taký vážny problém. Tuto po okrajoch si môžete všimnúť takéto veľké praktické prehradky, sieť, ktorou si viete zakotviť nejaké veci tu v batožinovom priestore. No a pod dnom je dojazdové rezervné koleso, takéto veľké, čo taktiež oceníte, a nejaká ďalšia povinná výbava. Akože to dno je pomerne vysoko, ale keďže ten narazník nejako veľmi nevystupuje do priestoru, tak tá manipulácia s nákladom tu vôbec nie je problematická. Všimnúť si môžete aj kotevné oka tam po stranách, takže aj nejaké väčšie predmety tu viete ľahko zakotviť. Taktiež sú tu takéto výklopné háčiky, takže myslím si, že úplná paradička. Čo je tiež super, tak to je 250 V zásuvka s výkonom 150 W.
je tu takto elektronicky vyklopené ťažné zariadenie. Keď sa takto pozriete, tak to ťažné zariadenie v takomto sklopenom stave nejako nenarúša dizajn auta. Keď to takto potiahnem, tak tuto sa vyklopí gula, ja iba takto vyťahnem cvak a môžete tu nosiť náklad. A naopak, pokiaľ to chcete zaklopiť, tak opäť potiahnete toto tlačidlo a následne nohou tú gulu zakopnete pod nárazník a vybavená vec. Toto je parádne riešenie. Taktiež sú tu sedadlá sklapateľné takto zozadu. Môžeme to rovno vyskúšať. Krásne sa sklopia dolu. A nevzniká tu prakticky žiaden schodík, síce tie sedadlá sú trošku takto šikmo, ale pokiaľ by ste tam naložili nejaké veci, tak tam vznikne prakticky rovina. Takže aj po tejto stránke to Tarako maximálne vyhovie. No a keď už sme tu vzadu, tak ešte spomeniem objem palivovej nádrže, ktorý je v tomto prípade na úrovni 60 litrov. Pri nastupovaní do Taraka nepochybne oceníte fakt obrovský nastupovací otvor a aj veľmi solidný uhol otvorenia dverí, ktorý nebezpečne atakuje 90 stupňov, to znamená, že tu na zadné sedadla dokážete ľahko nasadzať deti, detské sedačky, prípadne si sem bez akýchkoľvek ťažkostí sadnú aj nejaký starší alebo imobilnejší ľudia, čo je super. No a keď už hovorím o tých detských sedačkách, tak Isofixy sú tu prístupnejšie ako v iných autách, sú tu priamo takto, tuto i hneď vyvedené. Nie sú chránené žiadnou nejakou plastovou krytkou a podobne, takže toto bude úplne bez problémov. No a samotné sedadlá sú ukotvené v takej veľmi fajn výške, ako máte možnosť vidieť, tak s mojou výškou 186 cm, tu nemám prakticky vôbec pokrčené kolena a sú vyrobené z kombinácie látky, alkantary a takejto syntetickej kože, pričom táto kombinácia funguje naozaj špičkovo, je to aj také veľmi štýlové, oranžové prešívanie. Najmä sa mi páči na týchto sedadlách tento látkový stred, ktorý tu má taký zaujímavý vzor a ten vzor nie je len estetickým, ale aj praktickým prvkom, keďže vďaka nemu tu dokáže lepšie prúdiť vzduch pod váš chrbát a zadok a vďaka tomu sa tu až tak veľmi na tých sedadlách ani takto v horúcom letnom období nepotíte. Takže za toto má u mňa Seat palec hore. Samotné tie sedadlá sú veľmi komfortné, takže cestovanie na dlhé cesty tu bude špičkové. No a myslím, že na opis priestoru existuje len jedno jediné slovko, kráľovský. Jednoducho, pozerajte sa na to. Aj napriek tomu, že to vodičovo sedadlo je v najnižšej polohe, krásne si pod neho zasuniem chodidla a ja si tu dokážem pomaly vystrieť nohy a to mám 186 cm. Akože úplne bez komentára. No a ohromnú rezervu tu mám aj na hlavu. Takže Tarako ako rodinné auto po tejto stránke bez ťažkosti. Stredový tunel je tu pomerne vysoký, keďže tento konkrétny kúsok má pohon všetkých 4 kolies, ale je relatívne úzky. Takže stredný pasažier si tu dokáže dať takto veľmi pekné chodidla bez toho, aby nejako obmedzoval tých krajných pasažierov. To stredné sedadlo je síce možno také trošku menej komfortné, ale myslím, že pre nejaké dieťa to bude úplne v poriadku a tri deti tu vzadu odveziete bez toho, aby akokoľvek trpeli. Benefitom je aj to, že takýmto popruhom z boku sedadla si viete takto krásne meniť uhol toho operadla, takže v prípade nejakých dlhších ciest ho môžete dať do takejto ležatejšej polohy a užívať si tu maximálny komfort. Čo sa mne osobne ohromne páči, tak to sú také detaily, napríklad čierna stropnica, alebo takéto parádne LED svietidla, vďaka ktorým si tu môžete čítať alebo robiť nejaké iné veci. Tu v strede máme výduchy ventilácie, pričom si tu viem takto krásne meniť teplotu, keďže to auto má trojzónovú klimatizáciu. Je tu 12-voltová zásuvka, USB-C port a tie zadné sedadlá sú taktiež vyhrievané. Máme tu kapsy v zadnej strane predných sedadiel. Dostatočne veľký priestor je vo dverách, ten je vyslaný koberčekom, čo je fakt pekné prémiové riešenie. Táto lakťová opierka vo dverách je taká príjemne kožená, takže vás tu nebude boleť lakeť. A hoci tie plasty vo dverách sú tvrdé, tak absolútne nič tu nejako nevrzga, nič sa tu nejako nekýve, všetko pôsobí takým veľmi solidným dojmom. Zdobí tu takáto pekná chromová lišta a je tu aj taký ledkový pásik, ktorý v noci svieti. Čiže aj tá nočná atmosféra na palube je tu absolútne na jednotku. No a poďme sa pozrieť dopredu. Takto vyzerá kľúčik od Taraka. Samozrejme, táto výbava má aj bezkľúčové odomykanie. Drobnou nevýhodou je však to, že stále si to auto neviete odomknúť zo zadných dverí. Tým bezkľúčovým odomykaním sú vybavené iba predné kľúčky. Takto zasunutím ruky za kľúčku sa automaticky odklopia elektrické spätné zrkadla a môžete nastúpiť dovnútra. Je tu takáto veľmi
pekná lištička FR. Páči sa mi aj to, že prach je prekrytý, takže pri nastupovaní si nezašpiníte nohavice. Mimochodom, táto lišta je v noci takto celá aj podsvietená, čo taktiež vyzerá super. No a už tento prvý letný pohľad na sedadlá vám veľmi rýchlo napovie o tom, že srdce tohto Taraka bude jemne športové a divoké. Pozrite sa na tieto integrované opierky. Tie sedadlá sú taktiež kombináciou takej alkantary, tu po okrajoch, syntetickej kože a tie látky s zaujímavým vzorom tu v strede. Fantasticky sa v nich sedí a ani pri dlhej ceste ma v nich absolútne nebolel chrbát, zadok alebo čokoľvek iné. Takže myslím si, že toto je na jednotku s hviezdičkou. Ten posed sa tu dá ľahko nastavovať v prípade vodičovho sedadla elektricky, v prípade spolujazdcov ho iba manuálne. Pričom na tom vodičovom sedadle si viem nastavovať aj bedrovú opierku, či už výškovo alebo nafúknutie, vyfúknutie. V tom najnižšom možnom posede tu stále nesedím možno tak nízko, ako by som sedieť chcel. Osobne by som si chcel sadnúť ešte o niečo nižšie. Ale verím, že pokiaľ kupujete takéto SUVčko, tak ten posed vám bude na takejto úrovni vyhovovať. Ako máte možnosť vidieť, tak veľmi super je aj toto bočné vedenie, ktoré vás podrží aj pri skutočne dynamickom rezaní zákrut. Takže toto je bez výhrad. A tiež si všimnite to, že Isofix je aj tu na prednej sedačke, takže aj tu si viete tú detskú sedačku bezpečne namontovať. Keď sa pozrieme na interiér, tak ten je takou veľmi príjemnou kombináciou nemeckej preciznosti a ergonomie s španielským zmyslom pre detail, eleganciu a emóciu. Táto kombinácia funguje fakt špičkovo. Jednoducho tie dizajnové linky a prelisy a tvary. Krásne to vyzerá skombinované s týmto volantom, ktorý vám už na prvý pohľad dáva znamenie, že toto auto má to športové srdce, takto zrezaná spodná časť, perforovaná koža po okrajoch. Fantasticky sa ten volant drží a aj pri športovej jazde sa s ním veľmi dobre narába. Keď sa pozrieme na materiálové vypracovanie, tak tu hore máme všade mekčené plasty, či už na dverách alebo na prístrojovke. Tu dolu sú tie plasty síce už tvrdé, ale všade to auto pôsobí fakt solidne, pevne, kvalitne, tak ako to pri autách VW Groupu býva viac menej takmer vždy zvykom. Tu vo dverách je taktiež takáto príjemná látka tu na boku, meká lakťová opierka. No a pre vodiča i spolujazdca je dostupná ďalšia lakťová opierka tu v strede, ktorá je príjemne meká a je nastaviteľná tak pozdĺžne, ako aj výškovo. Takže viete si ju dať do takej úplne optimálnej polohy. No a tuto sa ukrýva pomerne decentne veľký odkladací priestor. Ďalší odkladací priestor nájdete tuto pod takouto odsúvacou roletkou. Toto je tak veľmi vtipne poriešený držiak na nápoje. Spočiatku, keď som si do toho auta dal nejaký ten pohár, tak som tak dúmal nad tým, že jak to tu má držať, či si to mám zakvačiť touto roletkou alebo čo. No potom som prišiel na to, že keď sem dáte pohár a stlačíte toto tlačidlo, tak sa vám takto automaticky zachytí do týchto plastových držiakov a krásne pevne drží na mieste, nehrozí absolútne, že by sa vylial ani pri dynamickej jazde. Takže toto je také zaujímavé. Až by som povedal, že simply clever riešenie, ak by som sedel v aute konkurenčnej značky rovnakého segmentu. Tuto je ďalší odkladací priestor s možnosťou bezdrôtového nabíjania telefónu, dva USB-C porty, 12V zásuvka. Takže aj po stránke tej konektivity tu budete spokojní. Samozrejme, ten telefón si viete spárovať s infotainmentom prostredníctvom Android Auto, Apple CarPlay, avšak tieto funkcie sú tu stále iba formou drôtu. Bezdrôtové riešenie tu ešte nie je dostupné, čo je škoda. A keď už sme pri tom samotnom infotainmente, tak ten je špičkový. Nebudem sa mu venovať nejako veľmi podrobne, keďže podrobnejšie som ho otestoval už pri mojich iných testoch Seatov. Sem hore vám prikladám napríklad link na môj videotest Leonu, kde som sa mu povenoval detailnejšie. Je tu to tradičné ovládanie gestami, pričom tieto jednotlivé karty si viete takto jednoducho scrollovať, prepínať si v nich údaje a je to všetko také prehľadné, intuitívne. Tuto je menu s rôznymi možnosťami. Následne sú tu aj také skratky v spodnej časti displeja. Funguje to fakt rýchlo, špičkovo. Ten displej má krásnu grafiku. A myslím, že vo VW koncerne sa jedná aktuálne o najlepší infotainment. Pretože tá farebnosť, tá funkcionalita, tá nápaditosť jednoducho. Tomuto displeju fakt nič nechýba. Rýchlo sa s tým naučíte robiť. Sú tu ešte taká lišta, kde si viete krásne rýchlo meniť jazd. Proste fakt špička. Takto si pridávate hlasitosť,
tu na strane, je to dotykové, ale v zásade to neprekáža. Čo sa mi páči, tak je ovládanie klimatizácie a ventilácie. To je vyriešené dotykovo, avšak takýmto samostatným panelom, takže ku všetkému máte takýto rýchly priamočiary prístup. Krásne si to viete meniť, upravovať. A niektoré ďalšie veci si viete nastavovať v menu infotainmentu. Tu sa dostanete týmto jedným klikom. A tu si viete meniť prívod vzduchu vpredu, vzadu, nejaké drobnostičky, pohrať sa tu s tým. Takže toto je tiež paradička. Tuto ešte spomeniem, že je obrovská schránka pred spolujazdcom, pomerne veľké prehradky vo dverách, taktiež vystlené koberčekom. Tuto je taká drobná prehradka ešte na ľavej strane od volantu. No a Seat sa veľmi zaujímavo pohral s týmto priestorom na strope. Tuto je jedna veľká prehradka predelená na dve, kam si môžete dať okuliare alebo iné drobnosti. Je vystlená takou gumenou rohožou, takže vám tam veci nebudú rachotať. No a podobne veľká prehradka je aj tu za ňou, tá je skôr určená pre zadných pasažierov. Takže myslím, že každý člen rodiny si v tomto interiéri príde na svoje a nebude pociťovať absolútne žiaden deficit priestoru alebo odkladacích priestorov a praktickosti. Ešte rýchlo sa vyjadrím k tomuto virtuálnemu prístrojovému štítu, ktorý je predo mnou a je veľmi pekne zvládnutý. Ja som si to nechal v takomto zobrazení, v ktorom ten displej mám zapnutý najčastejšie, teda sú tu takéto kvázi analogové budíky. No viete si tu týmto tlačidlom View prepnúť aj takýto pohľad, alebo takýto pohľad, alebo naspäť takýto pohľad. Myslím, že toto úplne postačuje. To, aké údaje sa vám majú zobrazovať v tomto krúžku a v tomto krúžku si viete nastaviť cez tento infotainment, viete si to úplne maximálne konfigurovať, ako sa vám to len páči. Taktiež si viete tuto prepínať údaje, ktoré sa zobrazujú v strede medzi tými budíkmi. Tu si viete zobrazovať nejaké údaje palubného počítača, dokonca sa vám tu vie zobraziť teplota oleja a ďalšie zaujímavé veci, takže myslím, že po stránke informovanosti o stave auta a podobne budete spokojní. Mne sa tu osobne najviac páči práve táto navigácia. Samotné ovládanie celého tohto virtuálneho kokpitu je fakt rýchlo intuitívne prostredníctvom týchto tlačidiel. Je tu vyhrievaný volant, no na druhej strane volantu ovládate tempomat. To, že by sa pod kapotou tohto taraka nachádzal nejaký veľmi divoký motor, vám to auto prakticky takto na voľnobehu ani pri pokojnej jazde vedieť nedá. Totiž čo ten 2-liter TSI s výkonom 180 kW, teda 245 koní a maximálnym krútiacím momentom 370 Nm, ktorý svoje maximum dosahuje a teraz sa podržte od 1600 až po 4300 otáčok za minútu, pričom tento motor poznáte aj z Octavie RS, tak vôbec sa nejaví ako nejaký veľký diabol. Jednoducho takto si pekne pradie a prakticky ani neviete, že je naštartovaný, nebyť toho, že sa pozriete na otáčkomer. Čo je rozhodne veľký plus. A napovedá to o tom, že tá izolácia motora od interiéru je na solidnej úrovni. Ja len pre úplnosť informácií dodám, že sa teda jedná o turbom preplňovaný štvorvalec, no a spárovaný je so 7-stupňovou DSG prevodovkou a Tarako v tejto konfigurácii váži 1845 kg, jedná sa tak o poriadny kusisko auta, no a my sa môžeme ísť pozrieť na to, ako sa tento motor s ním dokáže rozhýbať. Prvú vec, čo oceňujem, tak to je funkcia AutoHold automatickej prevodovky, je tu samozrejme elektronická parkovacia brzda, je tu systém automatického parkovania, ktorý oceníte najmä takto v meste. A je fajn, že je takto prístupný priamo hardwareovo, teda stlačíte toto tlačidlo a v prípade, že použijete smerovku a dáte tomu autu vedieť, do ktorého parkovacieho miesta chcete zaparkovať, tak zaparkuje automaticky za vás. To je super funkcia. Následne, čo oceňujem, tak to je funkcia parkovacích kamier takéhoto 360 stupňového pohľadu okolo auta. Ten poskytuje veľmi príjemné rozlíšenie, taktiež takéto navigačné čiary a podobne, takže manevrovanie starakom v úzkých mestských podmienkach je vďaka tomuto systému úplne bezproblémové a nehrozí, že by ste oškreli disky o nejaký obrubník alebo že by ste niekam jednoducho narazili. Takže toto sa mne osobne veľmi
páči. A taktiež musím povedať, že aj ten výhľad z auta je na slušnej úrovni. Napríklad tie stĺpiky Ačkové nie sú nejako veľmi hrubé, tie presklené plochy sú dosť veľké. Aj takýto výhľad šikmo vzad je pomerne na dobrej úrovni, keďže v tom hrubom C-čkovom stĺpiku je také okienko. Takže napriek tomu, že Parako je veľkým, skôr takým cestovným autom, tak ani v meste nebude vyslovene nepohodlné a nepríjemné. Čo musím taktiež povedať, tak to je skutočnosť, že napriek tomu, že toto je taká športovejšia verzia FR, tak nestratí sa ani v teréne. Je tu takýto terénny mod, off-road, alebo dokonca snežný mod v prípade, že budete jazdiť v zime. Pričom v tom off-roadovom móde sa zmení nastavenie tlmičov, riadenia, prevodovky, akcelerátora, pohonu všetkých štyroch kolies tak, aby to auto dokázalo čo najlepšie fungovať pri nejakom križení náprav a nejakom nespevnenom povrchu. Ten systém funguje naozaj veľmi dobre, ten pohon 4x4 reaguje extrémne rýchlo a dokáže vás vyťahnuť z všetkých takých bežných situácií, do ktorých sa v teréne viete dostať. Čo sa mi ale páči, tak tu v menu vozidla je takýto off-road režim, ktorý vám zobrazuje nejaké náklony, teplotu oleja a ďalšie zaujímavé údaje, ktoré by ste mohli potrebovať v teréne. Takže skutočne ani v tom teréne sa Tarako nestratí. No my nie sme priaznivci terénneho jazdenia, ale skôr toho športového. Sedíme v Taraku FR, preto si ho prepneme do športového režimu. Čo sa mi páči, tak na rozdiel napríklad od Octavie RS sa v športovom režime neaktivuje žiaden nejaký umelý zvuk, ktorý by tu pôsobil neprirodzeným a zvláštnym dojmom. Takže to je super. Čo sa v tom športovom režime zmení, tak to je naladenie automatickej prevodovky, naladenie štvorkolky, naladenie akcelerátora, prituhne riadenie a to Tarako je pripravené podať najlepší možný výkon. A keďže je tu to tlmenie DCC, ktoré je adaptívne, tak aj ten podvozok stuhne, pričom to stuhnutie je pomerne dosť citeľné. A v takom prípade si s Tarakom viete užiť aj istú dávku športovej jazdy. My sa však najprv môžeme pozrieť na to, ako bude Tarako s týmto motorom akcelerovať. Výrobca píše, že tá akcelerácia z 0 na 100 by mala prebehnúť za 6,2 sekundy, a teda stlačam brzdu, stlačam plyn. A sme na stovke. Akože to zrýchlenie je fakt solidné a ten motor sa dokáže s tým autom krásne rozhýbať, pričom má krásnu charakteristiku. Jednoducho od tých 1600 otáčok za minútu pomaly cítiť, ako začína nabiehať to turbo, to zaberá tak veľmi lineárne a následne to auto krásne ťahá až po obmedzovač, ktorý je na úrovni 6500 otáčok za minútu. Takže pokiaľ ste trošku športovo založený šofér, tak tým charakterom a prejavom vás ten motor bude veľmi tešiť. No a tešiť vás bude aj podvozok, ktorý má krásne vyvážené jazdné vlastnosti. Akože mám zapnuté všetky asistenčné systémy v podobe ESP-čka a podobne. A ako ste mali možnosť vidieť, tak na tom výjazde zo zakruty to auto absolútne nešlo po predku, ale ten zadok mal tendenciu zrovnať ho do stopy. Takže ten pohon všetkých štyroch kolies taktiež pri športovej jazde oceníte. To riadenie je tak akurátne tuhé vzhľadom na triedu auta, akože nepotreboval by som, aby bolo o nič tuhšie. No čo je hlavné, tak je krásne rýchle, akože ten prevod je fakt ostrý, strmý. Takže ako vravím, aj takým jemne športovo založeným vodičom dokáže to Tarako vyčariť krásny úsmev na tvári. A ten motor nemá zlý zvuk, akože do výfuku sa nejako výrazne neprejavuje, ako to pri tomto 2-litri TSIčku býva zvykom, ale ten zvuk sania, zvuk turba tu dokážete v kabíne krásne precítiť napriek tomu, že ten motor je dobre odizolovaný po tej zvukovej stránke. Takže myslím, že o úsmev na tvári úplne postarané. Mimochodom je tu samozrejme aj možnosť manuálneho radenia, pričom to Tarako, respektíve to DSGčko, dovolí viacej ako iné automatické prevodovky. Proste, pozrajte sa, dáme si tu trojku. A aj keď som takmer pri 4000 otáčkach za minútu, tak mi to takto dovolí podradiť do dvojky. Akože úplná paradička. Samozrejme, pri obmedzovači tá prevodovka už potom preradí za vás, ale to radenie padlami pod volantom je tu fakt zážitok, keďže tá prevodovka sa nebojí a dokáže ten motor vyhnať krásne do vysokých otáčok. Pokiaľ budete mať ale na palube rodinu, tak jazdenie v športovom režime možno nebude úplne optimálne, keďže ten podvozok je fakt dosť citeľne tuhý, vzhľadom k tomu, že tu máme tie 19-ky,
tak dokáže aj celkom udrieť do karosérie pri takých ostrejších nerovnostiach. Preto som ja osobne radšej jazdil v režime individuál, ktorý som si nastavil tak, aby mi to auto vyhovovalo, či už po stránke naladenia toho akcelerátora, prevodovky, riadenia a najmä podvozku. Pretože podvozok mám nastavený teraz v komfortnom režime a ten prechod zo športového do komfortného režimu je tu veľmi jasne citeľný na tom, že to auto sa stane oveľa takým plavnejším a aj pomerne veľké nerovnosti dokázalo odfiltrovať na moje prekvapenie na nadštandardnej úrovni. Proste fakt ako po komfortnej stránke je to auto veľmi, veľmi príjemné a vôbec tu necíti takú tú eferkovú tuhosť v prípade, že ten podvozok je v komfortnom režime. Potom je tu aj režim normál, kedy ten podvozok o niečo málo prituhne voči tomu komfortnému režimu, no ten rozdiel medzi normál a komfort režimom nie je až tak výrazný, ako keď to prepnete zo športu do komfortu. Čo musím taktiež pochváliť, tak to je naladenie toho podvozku po stránke nejakých prudkých zmien smeru a podobne. Ani v tomto komfortnom režime, keď je ten podvozok mekší, tak to auto sa absolútne nenakláňa tak, ako by ste od takto veľkého, mekého SUVčka čakali. Proste fakt akože to naladenie podvozka je úplne, úplne bezchybné za mňa. Taktiež, čo musím uznať, tak je aj dosť slušne odhlučnený. A slušné odhlučnenie je aj od aerodynamiky. Takže ten komfort na palube je za mňa úplne bezchybný. Čo ešte poviem takto pri jazdení na okresných cestách, tak to je spotreba. Mne tu aktuálne svieti 9,6 litra na 100 km priemerka. No, tá odráža to, ako som s týmto autom posledné kilometre jazdil. A to boli fakt veľmi dynamické tempa. Takže pokiaľ jazdíte pokojne po okreskách, dokonca si tu viete nastaviť aj režim Eco. V takom prípade dokážete tú spotrebu stlačiť na úroveň okolo 7 litrov. Pokiaľ sa naozaj veľmi snažíte, tak dokážete jemnúnko podliesť tú 7-litrovú hranicu. O niečo horšie je to v meste, kde sa ten 2-liter TSIčko necíti práve najlepšie. A teda neodmení sa vám práve najdokonalejšou spotrebou. Hlavne keď si trošku užívate nejaké dynamickejšie štarty so semaforov a podobne, tak tá spotreba dokáže hravo dosiahnuť, ba aj prekročiť 10 litrovú hranicu. Ale tak to od takto veľkého auta s takto rídzim benzínovým motorom asi aj treba čakať. Tarako sa ako doma cíti aj na diaľnici. Na nej vás poteší veľmi príjemným odlučnením. Sice to aerodynamický hluk tu mierne cítiť, keďže predsa len jedná sa o SUVčko s dosť takými nabobtnanými proporciami, ale konec koncov ten hluk tu vôbec nejako nie je veľmi výrazný, takže tá posádka tu nebude vyrušená. No čo vás hlavne poteší, tak to je množstvo asistenčných systémov. Napríklad máme tu adaptívny tempomat, ktorý funguje veľmi dobre a dokáže spolupracovať aj so systémom rozoznávajúcim dopravné značky. Ten vám vždycky tuto píše maximálnu povolenú rýchlosť, ktorú má aktuálne zosnímanú. No viete si to auto nastaviť aj tak, aby vám automaticky zmenilo tú nastavenú tempomatovú rýchlosť na rýchlosť, ktorú práve zosníma na základe značiek okolo vozidla. Tento systém som však ja mal vypnutý, pretože to rýchlostné značenie na Slovensku je často obmedzené a hoci niekde je rýchlostné obmedzenie, tak potom tam už nie je koniec toho obmedzenia a teda ten systém bol občas z toho trošku zmetený a tá rýchlosť auta, ktorá bola nastavená, nebola vždy optimálna. Každopádne ten adaptívny tempomat funguje veľmi príjemne. Následne tu máme Side Assist, teda systém, ktorý vás varuje na vozidla v mŕtvom uhle. Ten vám zabliká tým čiernym obdĺžničkom, ktorý je tu z boku spätného zrkadla. Je to také upozornenie, ktoré nemôžete prehliadnúť, takže to je poriešené veľmi dobre. Následne je tu Front Assist, teda nejaké aktívne núdzové brzdenie v meste. A je tu aj zaujímavá funkcia Trailer Assist, ktorá keď si pripnete príves a aktivujete ju, tak vám dokáže pomôcť napríklad pri plánovaní trasy v navigácii, zohľadniť to, že máte príves a ponúkne vám iné možnosti a podobne. Takže myslím, že to funguje veľmi príjemne. Ja si počkám, kým ma predbehne tento Rapid, aby som vám ukázal, ako funguje tento Side Assist. Ak tu náhodou ešte dám smerovku, tak takto zabliká, čím vás varuje, aby ste nepredbiehali. No a keď zvýšim rýchlosť na 130 km za hodinu, tak si môžete všimnúť, že otáčky sú na 7. prevodovom stupni niekde na úrovni 2200 otáčok za minútu.
čo je veľmi príjemná hodnota a tá sa odráža aj na príjemnej diaľničnej spotrebe, totižto takto pri 130-ke som s Tarakom dlhodobo jazdil na diaľnici so spotrebou 8,3 litra na 100 km, čo je fajn. Pokiaľ by ste jazdili trošku ekonomickejšie, šli by ste po diaľnici 115 km za hodinu, tak sa pripravte na spotrebu rovných 7 litrov na 100 km. Takto na záver mi nedá nespomenúť dva benefity, ktoré som si ešte všimol počas testovania Taraka. Tým prvým je systém na udržanie v jazdnom pruhu, ktorý v tom základnom nastavení je iba taký, že vás pri dotyku s čiarou vráti aktívne naspäť, teda neudrží vás v strede pruhu. No pokiaľ si tu zapnete tzv. Travel Assist, ktorý vám aktivuje adaptívny tempomat a pokročilejší systém udržania v pruhu, tak v takom prípade chodí to auto pekne v strede pruhu, čím vám uľahčí nejaké diaľničné presuny, keďže prakticky šoferuje samo, vy máte iba ruku na volante a dohľadáte na to, či to robí správne. Druhým benefitom, ktorý sa mi tu ohromne páči, tak to je fungovanie tej DSG prevodovky. Priznám sa, že pred testom som mal trošku také malé predsudky, či ten motor s tou DSG-čkou nebude trošku taký veľmi prehnane reagujúci, že pri akejkoľvek akcelerácii bude tak trhať, skákať, bude tak veľmi, možno až príliš agresívne nastavený na toto auto. No opak je pravdou, tie rozbehy s DSG-čkou sú krásne komfortné, láhodné, plynulé a pri jazde tá prevodovka radí veľmi rozumne, inteligentne. Hoci občas v tom normálnom režime sa stáva, že dokáže jemne podtočiť motor, no keďže sa jedná o dvojlitrový štvorvalec, tak aj keď je trošku podtočený, tak tu nejako nevibruje, neduní, takže koniec koncov to nie je žiaden problém. No a následne je tu aj to manuálne radenie, ktoré som spomínal, ktoré je fakt špičkové. Kebyže to mám teda na záver zhrnúť, tak musím povedať, že Tarako je takým autom dvoch tvári. Na jednej strane dokáže byť veľmi príjemným rodinným presúvadlom, ktoré vás poteší fakt špičkovým komfortom podvozka, veľmi príjemnou atmosférou na palube, tichou prevádzkou a v zásade aj pomerne dobrou spotrebou, pokiaľ jazdíte pokojne. No na druhej strane, pokiaľ sa chcete fakt zabaviť a užiť si aj istú dávku dynamickej jazdy, tak ten motor vás poteší pekným zvukovým prejavom, krásnym dynamickým prejavom a taktiež vás poteší aj ten podvozok, pokiaľ ho premiete do športového režimu, že je taký tuhý, dáva vám krásnu spätnú väzbu od cesty a to v spojení s týmto fantastickým rýchlym riadením je proste kombinácia, ktorá uľahodí každému šoférovi, ktorý si chce trošku vychutnať jazdu. A vďaka tomuto všetkému dokáže to Tarako vyčariť fakt veľký úsmev na tvári. No a musím podotknúť, že ten úsmev na tvári vám zostane aj potom, ako uvidíte cenovku. Základné Tarako vo výbave Style Family s motorom 1.5 TSI Evo získate s aktuálnou akciovou cenou Family už od 27 830 eur, čo je sama o sebe veľmi dobrá cena. No keď sa pozrieme na výbavy FR Family, tak s motorom 2.0 TSI, ale s nižším výkonom, teda 190 koní, pohonom všetkých 4 kolies a automatom, viete Tarako v akciovej cene získať už za 37 440 eur. A toto auto, v ktorom aktuálne teraz sedím s touto výbavou a prakticky všetkým, čo by ste tu mohli potrebovať, stojí 42 945 eur. A to si myslím, že je suma, ktorá je v tomto smere trošku bezkonkurenčná, lebo ukážte mi jedno auto s takýmito parametrami, ktoré ako nové kúpite za menej. Tak a s týmito slovami sa na dnes s vami lúčim. Ja verím, že som vám v tomto podrobnom vyčerpávajúcom videu teste ukázal všetko, čo ste o Taraku potenciálne chceli vedieť. No pokiaľ máte nejaké ďalšie otázky, prípadne ste našli konkurenta, ktorý by sa dokázal Taraku vyrovnať a stál by menej, tak mi to napíšte dolu do komentárov, ja sa na to pozriem a teším sa na všetky vaše postrehy. No a samozrejme, sledujte aj sociálne siete Facebook a Instagram Dominik Cars a buďte naladení, lebo sa vidíme už čoskoro pri ďalšom zaujímavom videoteste. Čaute.